Náš olympijský víťaz Matej To dal nedávno do života veľmi zmysluplný projekt svojej športovej akadémie. Deti základných škôl z celého Slovenska sa tak môžu tešiť z pohybu, ale i z profesionálneho prístupu pre ich športový rozvoj v úvodnej fáze ich rastu. Akadémia sa za ten rok, myslím, že rozrastla na viac ako 1000 detí, ktoré pravidelne akadémii trénujú. Okrem toho sme vyškolili 120 trénerov, ktorí sú vlastne prevažne učitelia telesnej výchovy, z toho 80 z nich aktívne aj trénuje na týchto školách. Rozdali sme športové pomôcky školám, viac ako 70 športových sád, ktoré majú školy k dispozícii aj na telesnú výchovu, nielen teda na hodiny akadémie. Ja som veľmi spokojný. Myslím, že splnilo to, čo sme chceli, aby sme využili moje meno, popularitu a úspech olympijského víťaza a olympijskú medailu, aby sme prilákali deti, aby sme ich motivovali, aj tie deti, ktoré doteraz sedeli niekde pred počítačom a pred televízorom. Najnovšie sa do projektu Akadémie Mateja Tóta zapojil aj významný sponzor. Deti tak budú mať ešte väčšie možnosti napredovať. Nás táto myšlienka nadchla a urobili sme, myslím, že spoločne všetko preto, aby sme ho dokázali takto úspešne spustiť, teda už v priebehu minulého roka. Tých vyše 1000 detí, 1200 detí v športovej akadémii je úžasné číslo a sledovať na tých deťoch ten záujem o ten šport samotný a potom zvlášť o tú akadémiu, tak je úžasné. A tie krúžky, tie tréningové skupiny sú úplne na celom Slovensku. V podstate v každom kraji máme zastúpenie. Tak a teraz môžu niektoré základné školy získať právo fungovania akadémie na ich pôde zdarma. Ako sa to dá dosiahnuť? Ktorákoľvek základná škola na Slovensku, ktorá spĺňa základné predpoklady alebo kritériá akadémie, sa môže prihlásiť do tejto súťaže a neskôr vo fáze hlasovania môžu učitelia a široká verejnosť hlasovať za tú konkrétnu školu a rozhodnúť tak o tom, na ktorej škole tá akadémia vznikne. A ako som povedala, tak tento rok sme sa rozhodli priniesť 40 akadémií na základné školy po celom Slovensku. Projekt si pochvaľujú aj školy, na ktorých už akadémia nejaký čas funguje. Hlavne sme spokojní s tým, že je to všeobecné zameranie, teda nie je to špecializácia na jeden typ športu. Takže toto si myslíme, že je dôležité vo veku žiakov základnej školy, aby mali všeobecné športové zameranie. Takže preto to my aj podporujeme. Tak nech sa akadémii darí. Matej Tóth je pre deti veľkým príkladom a určite inšpiráciou, ktorú je hodné nasledovať. Určite chceme, aby to bol dlhodobý projekt, aby to nebol len o roku, o dvoch, alebo len o nejakom marketingovom využití môjho mena, ale chceme, aby akadémia bola naozaj sebestačná, silná a prekonala naozaj dlhé roky a ponúkla ten kvalitný tréning, ponúkla kvalitné športovanie pre čo najviac detí a možno aj celé generácie.